Takže, toto video ani nemá názov, pretože neviem, jak ho pomenovať. Nazvime ho vlog. A akurát sa nachádzame v Bratislave. Miesto konania je Lamač. 365 fitko a som tu prvýkrát. Vyzerá to zatiaľ pekne. A čo nás dnes čaká, je zase cesta peklom, ty vole, pretože som zase prekročil hranicu Bratislavy a začala sa otriasať zem. A je to kvôli tomu, že som tu dneska zase s Mariom a keď som s Mariom, tak stále proste, stále je to ťažké. Takže takto. No takže dneska máme na programe cicky a ramena. A je to celkom ťažký tréning, ako všetky tréningy, ktoré som Stanovi napísal, aj pre mňa je to také, že čo som si navaril, tak to si musím aj zjesť a akože ťažko za to je celkom. Ale tak ideme na to, no a dáme tomu poriadne. Takže teším sa ako vždy. A ale ja toto fitko už mám otestované veľakrát, takže poznám to tu už celkom, tak som rád, že to točíme teraz tu. No, ale vieš, že po smiechu býva pláč. No uvidíme. Mňa je ťažko rozplakať, takže neviem, čo sa ti to podarí. Tak ja si tam tlačím, co? Celkom, no. No a vlastne my máme teraz spoločného sponzora, Andro Organics. Takže potom si niečo povieme aj k tým doplnkom. Trošku vám túto značku odprezentujeme, keďže nás oboch podporuje v príprave. Yes. Dobre, ja si idem dať krámas 20 gramov, čo budem piť postupne počas tréningu. No a ako ďalší doplnok pred tréningom tu mám magnézium malát, čo je okrem toho, že dodáte horčík kvalitný pred tréningom, tak je tam aj kyselina jablčná, ktorá pomáha v Krebsovom cykle. Takže a ideme na to. To je presne to, mám teraz druhú sériu za sebou. Prvú sme mali 30 opakovaní, kde máš 3 sekundy negatívnu fázu a 2 sekundy dole v stopke. Každopádne druhá séria 15 opakovaní s dvakrát väčšou váhou. Čo? A v podstate séria prebehla úplne v pohode. Ja myslel som si, že zlyhám, ale proste úplne cítim, že až teraz, ja som od začiatku strach, keď sme menili ten plán tréningový, že sa proste nedostanem nejak do toho tak rýchlo. Ono to trošku trvalo v podstate, lebo trvalo to 2 mesiace tuším, ale mesiac a pol, kým som začal, ako keby som sa tak zadaptoval do toho tréningu, že som začal aj v tých ťažkých technikách, proste aj v tom, že opakovanie trvá 15 sekúnd, ty vole, tak v týchto technikách a metodikách proste som začal používať ťažké váhy. Proste totálny prevrat, akože aj v mojej hlave. A aj tie pumpy, ktoré teraz mám, tak proste vidieť, že mám tie nové vlákna, vidieť, že
že som väčší, cítim tie svaly lepšie, oveľa viac. Takže trvalo to v podstate nejaký mesiac a pokým som sa úplne zadaptoval a začal napredovať. Preto aj vám radím, aj mojim klientom proste, buďte trpezliví. Robte všetko najlepšie, ak viete. Vložte do toho totálny mindset, attitude, proste postoj šampióna a vydrž. A vydrž, buď trpezlivý a ono sa to zlomí. Jo, len proste prehrá iba ten, kto sa vzdá. Takže ak sa nezdá, že neexistuje, že by si prehral proste. Jo, takže v kuse pokračuje, ono sa to zlepší. Sexy papučky. Ľava je ťažšia. Do fitka. Nechcem obťažovať, ale mám pracovnú sériu a tá ľava strana je ťažšia, takže to oprav. To je ono. Popič. Hej, dojeme, posun to, poď. Posúvaš hranice, poď. Okej, pomaly vychádzaj. A vytráp to, vytrhaj tie vlákna, poď. A posúvaj tú hranicu, poď. A ber to tak, že si na začiatku, poď, ne na konci, poď. Yes. Ďalší cvičenie ideme od môjho veľmi dobrého kamoša Kuba Dvoráčka, čo žije v Dubaji už 21 rokov. A keď sme boli spolu cvičiť, mi ukázal tento cvik a som z toho bol celkom hotový. A fakt, že tam dokážete efektívne zapojiť túto spodnú časť hrudníka a to ladí tento bok, ktorý veľa ľuďom chýba aj mne, akože to chýba, ale ešte mi stále trochu chýba. Snažíte sa mať čo najvystretejšie lakte a musíte byť vystretí a nehrbiť sa do toho. Bolo jasné, o čo sa jedná. Je to presne tu vo vnútri. Poď. Jo. A do práce. Pa. Nehrca. Easy, pa. Hop. No. Teraz up. Vole. Ej. Hop. Go. Kurva. Piče. Fajne.
Jak sa cítiš? Som v tej fáze. Úplne cítim, že ťa dnes našam to piče. Neznášam ťa proste. Dobre. Už som mal jeden emočný výlev a nenatočil to. Ale... Sme sa odrbali. Chvala Bohu, lebo keby že ste sa boli dozvedeli, čo som rozprával. Není to ľahké. Proste skapinám, trpím. Obzvlášť proste je to moja objemová príprava. Ale kde fakt kurva trpím proste, akože nie je to nič proste, že odpočinkové, alebo aj si odpočinem, aj budem naberať na hmote, aj všetko naraz, proste ne. Mám pocit, že tak som dneska pínal proste ani v diete, lebo proste idem fakt tvrdo. A to Majo vidí, aj proste, aj väčšinou necvičím sám, lebo to je nemožné, tento tréning je sám, ale aj tí, čo cvičia so mnou, tak proste vidia, že to není OK, proste, že idem za hranicu. Ale proste, bohužiaľ, proste funguje to. Bohužiaľ. Jo, že proste to treba pochopiť, že keď budeš v živote robiť len to, čo ťa baví, tak to neznamená proste, že urobíš nejaký progres, alebo vieš, ja robím veci, ktoré ako reálne ani neznášam proste v tréningu. Tak je ako, tam veľa, podľa mňa. Je tam všetko. Ako neznášam proste jazdiť nohy, neznášam proste, aj moje obľúbené partie, proste strašne si mi ich znechutil, vieš. A to je len kvôli tomu, pretože vychádzaš z komfortnej zóny, pretože... No kvázi tá séria sa začína, keď si mimo tú komfortnú zónu. Yes, jo, áno, si to zhrnul teraz, pretože som sa teraz povedať na 6 minút, si to vybavil. Každopádne sú influenceri a youtuberi fitness, ktorí sú na nejakej ceste na Olympiu a takto a tvrdia, že proste tréning ťa musí baviť a nájdi si to, čo ti sedí a takto. Hovno proste. V živote takto žiaden profit necvičil proste. Chceš byť profesionál, tak proste musíš sa k tomu nejakým spôsobom dopracovať a dopracuješ sa k tomu tak, že proste budeš rásť. Jo, budeš sa posúvať nejakými levelmi proste. A proste to je o tom, že ty v tom tréningu, ak ti niečo nesedí a necítiš to tam, tak skús v tej dráhe fakt prepojiť ten muscle main connection, proste prepoj hlavu s tou dráhou a ak tam proste není, tak si ju vybuduj. Vybuduj tie vlákna proste, ktoré v tých vzorcoch proste nesú, vieš. Preto je to tvoja slabina, preto tam musíš smerovať svoju myseľ, svoju energiu, svoje všetko proste, čo máš v sebe. Aj keď si na genetik, jak ja, tak ty vole, keď sa ja dokážem posunúť, ty vole. Tak to je extrém, lebo Majo je, ako ja mám negenetiku proste. Od hormónov cez proste ako, povedz mi, čo je na mne dobré? Srdce. Som dobrý človek a pomáham ľuďom, pretože mám ľudí rád. To je všetko. Poďme ďalšiu sériu. Thank you.
Ranka maká, len to hlava v piči. Dobré. Už to trvá. Koľko cvičíme dokopy? 3 hodiny. Musíš furt. Ideme. Ty keď ma prezdieľaš, ja nebudem vedieť, čo s peniežami. To telo penieži budem mať, to všetky východňáre za mnou budú chodiť cvičiť. Zdebišova. Stadzi matka Ježišova. No máme po cvičení. Dosť dobrý výživný tréning. Boli to cecky a ramena. Vidíte tam aj všetky tie cviky, čo robíme. Sú tam vlastne tak, jak pri každom tréningu, ktoré som zaradil stanovy, tak sú tam veľmi pomalé opakovania. Pauzy dole v tomto tréningu hlavne. Pauzy v kontrakcii, akože fu. Jo, ťažký tréning, no. Dosť ťažký. Je ťažký, je... Ono na tom videu to bude možno vyzerať fakt, že spelo za 5 minút. Ale ako fakt sme sa tu mordovali proste do 3 hodín. A ono to není kvôli tomu, že teraz veľa znalcov fitness, jo, si bude tvrdiť, ježiš, tak dlho cvičí, to je... dneska akože hlúposť a je to kontraproduktívne a prepaluješ a neviem čo, ale to treba proste povedať to, že ty nie si ja, ja s Majom, my sme vyslovene ako keby, vyslovene ja viem a som si vedomý toho, že tú genetiku ako keby nemám a je dôležité podniknúť nejaké kroky, ktoré mi vedia pomôcť a tie kroky proste bohužiaľ niekedy sú také, že musím robiť veci, ktoré ostatným ľuďom proste prídu nepochopiteľné a funguje to, jo? Že sa viem proste posúvať, takže bol to ťažký tréning, tak ako každý, dlhý tréning. Hlavne to robia tie pauzy, lebo tam musia byť fakt, že dlhé prestávky, lebo ináč nedokážeš do tej ďalšej série dať, že 100%. Jo. Čiže v podstate si teraz, v podstate každá séria bola 100%. Je to halus, že ak by sme dali proste, niekto by si povedal, jo, a vedel by si vložiť do toho tréningu viac, že ísť tvrdšie tu dole. No nevedel proste, vieš, lebo keby si skrátil oddych, ja neviem, z 3 minút na 1 ty vole, tak až vtedy proste by to bolo pre mňa, myslím, že extra kontraproduktívne. No a už som to skúšal a veľakrát tá pumpa, ako keby tá svalová, vieš, jednak odchádza už, no prepaluješ, aj ten glykogén a takto. A nevie sa dostať do tých svalov. V podstate už v strede tréningu máš problém, ty vole, vieš. Alebo určite sa vám stalo, že niekedy už cítiš, že tá pumpa upadá. A to je proste vec, ktorá, o ktorej si myslím, že proste sa dá zmeniť, pretože jednak všetko je tuná. A o tom, čo máš v hlave, o tom, ako premýšľaš. A druhá vec je to, ten čin, vieš. Že proste ty si myslíš, že dávaš do toho 100%, ale proste vôbec to tak nemusí byť. Vôbec to tak nemusí byť. Jo? Lebo ja osobne na svojich tréningoch, a keď vidíš aj ty, aj proste aj moji ľudia ako u nás v Brne, že v podstate mojich 100% je proste možno tvojich, neviem, 50, jo? Alebo... Dobre som to povedal? Aj nie. Ne, počkaj. V podstate... Ich 100% je tvojich možno 50, to si chcel povedať. Tak, to opačne. No, áno. Áno. Oni si, a človek si to navedomí proste, vieš, lebo
ty vidíš, že dvíhaš tu činku, jo, ale nevieš, čo sa odohráva vo mne a čo sa odohráva s tým vláknem, jak mám posunúť ten limit proste v hlave, že fakt som ochotný umrieť, ty kokos, vieš, to není len tak, jo. Preto ja keď Majovi poviem počas tréningu, ty vole, nedám to proste už, nedám to, tak ja mám, to nie, že by som si nahovaral, že ne, ale ja som fakt akože v prdeli, ty vole, vieš, ja už neviem ani čím to mám držať, vieš, ale bolo to tak furt. No, a potom pokorím tie svoje hranice, ktoré mám ja tu na, čo, ktoré si myslím, že sú ďaleko proste pred bežným cvičiacím človekom proste. A potom, jak vravím o tom pázle, že príde Majo a proste začneme posúvať tie hranice v tom zlíhaní, jo, musíme si prejsť nejakými fázami proste v tom zlíhaní, že tam začne pracovať tá hlava a čím viac pracuješ na svojej hlave, tým viac sa vieš dostať do tých vlákien, do hlbšieho zlyhania, vieš, proste hlbšie do tých svalov, to je... Vždy fakt, sa dá niečo posunúť proste, vieš. Je to tak. Proste aj vždy bude, to sa nedá, že dosiahnu nejaké maximálne zlyhanie, proste každým tréningom sa to dá zlepšiť a až do nekonečna sa to dá zlepšovať. Berme to tak, no. Mám rád slovo nekonečno. No, ale dneska to bolo fakt intenzívne, však fú. Takže mám dosť. Dáme ešte aj saunu teraz po tréningu, nech trochu lepšie zregenerujeme. A hlavne bude to ťažké dneska ujesť, aj zajtra. Pre mňa. No a teraz musíme 4500 kalórií, ty tam teraz máš nejakých 3000... Ne, 4000, 4. Nejakých 4400. Tak. Bez toho, aby som rátal fruktózu. Ovoce a zelenie. Hej. Jo, ale bežne z ovocia a plus k tomu mám nejakých 400 kalórií. Myslím si to len tak dokáž zistil. Mimo zeleniny, no. Takže ako ja si myslím, že reálne tých 5000 ako denne kalórií proste odmám. To sme sa vypracovali na solidnú roveň, no. Jo, tak som ešte... No, takto som dlhodobo ako ešte nikde nefungoval. Mal som s tým problém a už keď som bol na nejakých podobných hodnotách, tak to nebolo v čistote. No, a takto, takže... Takže ono to aj vidieť proste, vieš, ako mám 87 kg, som ešte prcek, ale s tým ako viem, som si vedomý svojej genetiky, ktorú sa snažím transformovať, či sa vám to páči, alebo ne, dá sa to. Tak v podstate mám 87 kg a v živote som nemal takú kvalitu a taký objem proste pri tejto váhe. A na tej váhe som už bol akože sakra veľakrát, v mojej minulosti, takže... Takže tak. No. No a čo sa týka nejakého sťaženia, tak my sme to teda smerovali asi na maj. Uvidíme. No a potom od maja by sme to potiahli... Asi až na to Evos. Asi až na Evos, no. Do 16. novembra. No, uvidíme. Ja si myslím, že teraz je to také, že ja už ako vidím, že mi tento ako... Už sa tomu ťažko dá zabrániť, jo? Že ako vidím, že to percento tuku ako keby už sa zvyšuje, nie moc rýchlo, ale proste už vidím, že to tam ide, doteraz to tam ako keby nešlo a teraz už mi to razí ako keby do očí a viem, že už v tomto momente nie je dobré ako naťahovať tú objemovú fázu proste zás na nejaké 3, 4, 5 mesiacov, jo? A tak ako som kvalitne nabral teraz od Evos, vieš, tak v podstate viem, že toto na mňa funguje. Viem, že sa keď teraz, keď sa vlastne s touto formou, čo mám, ak to bude moja východisková pozícia ako v príprave, tak viem, že tú formu posuniem akože o 2-3 levely proste ďalej. Jo, na tú súťaž a potom od tej súťaže proste zás pôjdem do kvalitného objemu až na to Evos. Tak si myslím, že to budú ako výsledky ako solidné, vieš. A fakt tomu verím. A zás proste sme o tej mysli, že ne, že tomu verím, ja viem, že to tak bude, lebo už to tak vlastne je, lebo už sme na tej ceste, vieš, takže tak to je proste. Hej, no. Dobre, tak to by bolo asi tak všetko, no, to je teda vlastne tvoj prvý vlog na YouTube. Dajme tomu. Ja ani neviem, či to je vlog. Ja som chcel, lebo vieš, akože, ja som nechcel nikdy. Bránil som sa tomu, ako natáčať videá na YouTube proste, lebo veľa ľudí ako na Slovensku a takto v Čechách, že ma proste pozná, viac na Slovensku než v Čechách, odkedy žijem v Čechách, tak už akože ma registrujú a takto.
ale nikdy nie skrz ten YouTube a bránil som sa tomu, pretože ja som človek, ktorý nemá rád nejakú davovú psychózu a proste robí veci ako nejakým spôsobom ako ináč, vieš. Teraz si zober, že ja proste už nesi vidím, z môjho pohľadu je ako to, že už každý robí YouTube, tak ty vole, mne sa to nechce, vieš. Ale s odstupom času už to vnímam tak, že v podstate, že to tak není, pretože... Teraz každý robí TikTok. To je pravda. No skôr toto je tá hlúposť. Do toho ja nikdy nechcem ísť. Presne tak, ale to YouTube je vlastne vec, do ktorej viem, že nepôjde hoci kto. A každý, kto ste nedávno začali s tým a takto, tak akože asi viete, jak to beriem, pretože na to musíš byť nejak vyzretý. No to môže byť povrchovo kretem, jo, akože, alebo vystupovať, že si proste, no neviem, to je jedno, jednoduchý človek proste, to je úplne jedno. Ale proste musíš mať v sebe niečo, čo ťa k tomu ako privedie a takých ľudí ako není úplne veľa, jo, že proste, že sú to tí prominenti, ktorí niečím proste vyčnievajú z tej spoločnosti a ja v podstate ako, než by som sa rozhodol ísť ako tým smerom kvôli nejakej sledovanosti a takto, ale cítim nejakú vnútornú potrebu dať von svoje myšlienky a aby ste spoznali, kto som, akým spôsobom pracujem. A mám taký vnútorný pocit, že to má proste ako vyšší účel, proste neviem, že to bude dobrá jazda proste. Takže spoločne dúfam, že ako prídeme na to, prečo som vlastne začal s týmto a že to bude fajn. Aj s Mariom. Hej, tak určite tam potom budeme nejaké natáčať ďalšie z toho v tej príprave. Jo, určite jednak príprava, fokus na fitness, aj na iné veci. Chcel by som natáčať alebo vám ukázať ako keby moju prácu. Aj ako pripravujem pretekárov a v podstate nejaké tréningové vlogy bežne aj s mojimi klientkami, ktoré pripravujem na bikini a takto. Bikini fitness, alebo men's physique, alebo kulturistiku. Tak by som... Ahoj. Tak vám približiť v podstate v tých videách to know-how. Takže vlastne približiť moju prácu s mojimi klientmi, proste ako predajú tie tréningy. A to je fakt ťažká práca proste, jo. Aby ste vedeli proste, čo znamená ísť do svalového zlyhania alebo efektívneho svalového zlyhania, jo. Takže tak. Dobre. OK. Poďme sa saunovať.